Mám tu jedny topánky, ktoré asi ste si mohli všimnúť. Čo je zaujímavé, nie sú to vlastne ani topánky, sú to návleky, ktoré si vždycky môžem vybrať. Takže mám dva v jednom. Topánky som nezničila a mám návlečok. Tak tento princíp s návlekmi očividne funguje nie iba na kostýmy, ale podľa mňa by to mohlo byť aj v rámci módy, že máš proste jedny balerinky a na to si dávaš rôzne návleky. Takže zaujímavé a naučili sme sa niečo nové zo sveta cosplaya. Ďalšími topánkami v mojom šatníku sú tieto. Majú taký doll look, ale zároveň sú robustné. Veľmi rada ich nosím. Mám aj vysoké opätky, ktoré obľubujem a musím mať ale trošku väčší opätok, aby som sa neprekotila kdesi.